Kristus stal z mŕtvych, drahí priatelia. Chcem vás pozdraviť aj na Slovensko, tu na Talianska, z Medzinárodnej evangelizačnej školy Koňuný Ján Krstiteľ. Aj takto spolu s vami vyzdieľať skúsenosť, ktorú tu na prežívame. Naozaj sme uzatvorení v domoch, nehýbeme sa. Veľmi naozaj veľmi ťažká situácia. Počul som, že na Slovensku je to začína byť rovnako kritické, ale chcem vás povzbudiť, aby sme práve túto chvíľu využili na ešte silnejšiu modlitbu chvál. Na ešte silnejšiu modlitbu uctievania Pána Ježiša a videli aj túto situáciu ako možnosť ešte byť bližšie pri Ježišovi, lebo chceme vidieť skutočné prebudenie, nielen tu na Taliansku, ale aj v celej Európe a prebudenie, ktoré bude mať celosvetový ráz. Tu momentálne v Taliansku vidíme tiež, ako ľudia nachádzajú sílu a chuť modliť sa. Preto sme aj vytvorili posledný takýto modlitebný múr, kde každý si objednal svoju hodinu a svoj deň. A týchto 5 týždňov do Veľkej noci sa chceme modliť nepretržite. Chceme sa modliť tiež na základe slova kniha z knihy Nehemiáša. Kľudne si môžete čítať tú knihu celú, je to o tom, ako keď tiež Nehemiáš a ľud Izraela vystavil múry Jeruzalema. My to nazývame takýto modlitebný múr alebo múr chvály. Chceme, aby celý náš talianský národ opäť sa postavil do chvály. Aby to nebol len ľud, ktorý bol niekedy katolický alebo nábožne založený, ale aby každý Talian objavil, že sme tu preto, aby sme šírili Božiu chválu, žili na Božiu chválu a žili a chválili meno Ježiš. Ľudne chcem pozvať aj vás na Slovensku, aby ste si aj vy objednali svoju hodinku, svoj deň. Isto sa viem, že sa modlíte aj viac hodín, ale aby takto sme sa tiež združili a vystavili takýto modlitebný múr chvály alebo modlitebný oltár. Nie je to o tom, ako to nazývame, ale naozaj tento moment, túto chvíľu, túto časovú krízu premeniť na čas požehnania. Na čas, kedy Duch Svätý pre nás prichystal naozaj nové vyliatie, nové tulice. A práve toto je tá hlavná myšlienka. Áno, chceme zastaviť vírus, chceme zastaviť úmrtia, chceme zastaviť chorobu. Ale to je len pol cesty. Tá druhá polovička, ktorá je o mnoho dôležitejšia, je to, aby sme zažili, či už na Taliansku, na Slovensku, v Poľsku, v Nemecku, na celej zemi, nové a obrovské vyliatie Ducha Svätého. Takže o to viac, vyber si jednu hodinu, jeden deň v týždni, kľudne daj nám o sebe vedieť, môžeš písať do komentárov, kdekoľvek chceš, aby sme tak vedeli o sebe, že sme na tej modlitbe a chceme vystaviť tieto múry Jeruzalema. Tak ako to povedal aj Nehemiáš, v knihe Nehemiáša. Kapitola 4, verš 3. No my sme sa modlievali k svojmu Bohu a postavili sme proti ním stráž, vo dne i v noci na ochranu pred nimi. A potom ďalej, verš 8, 4. kapitole. A keď som si to pozrel, postavil som sa a povedal som šľachte, kniežatám a ostatnému ľudu, nebojte sa ich. Pamätajte na veľkého a hrozného Pána a bojujte za svojich synov, za bratov, za svoje dcery, za svoje manželky a za svoje domy. Bojujme za naše národy, aby každý človek mohol počuť posolstvo o spáse v Ježišovi a mohol byť zachránený a žiť na veky v nebi s Ježišom Kristom. Toto je náš cieľ našej modlitby. Chceme vidieť, ako Duch Svätý sa dotýka a premenia každé ľudské srdce. A potom tiež vidíme ďalej verš 13. Šľachte, kniežatám a ostatnému ľudu som vyhlásil. Roboty je veľa a je rozsiahla. A my sme rozsúsení po tom múre naďaleko jeden od druhého. Presne toto je naša skúsenosť. Skadekoľvek počujte zvuk trúby, tá sa zbehnite k nám. Náš Boh bude za nás bojovať. Drahí priatelia, neexistuje evangelizácia bez prihovoru. Neexistuje evangelizácia. Evangelizácia bude veľmi slabá, ak ju nebude predchádzať modlitba príhovoru, modlitebná stráž, modlitebné múry. Preto toto je práve chvíľa pred Veľkou nocou, kedy môžeme zintenzíviť naše chvály, našu modlitbu, aby potom čas Veľkej noci alebo aj Turíc, to nebolo len niečo náboženské a tradičné, ale skutočná skúsenosť
nových turíc a nového vyliatia Božieho ducha. Takže ak chceš byť v tom spolu s nami, neváhaj, vyber si svoj deň, svoju hodinu a stávajme múr modlitby a chvály. Ahoj.